Túto značku poznáme všetci už iba podľa loga, ale viete aj o jej temnej minulosti? Poďme si zasa znova urobiť taký menší deep dive a tentokrát na značku Chanel. Gabrielle Chanel sa narodila už v roku 1883 a nemala ľahké detstvo, dokonca skončila v sirotinci. Potom, čo z neho v 18 odišla, žila taký dvojitý život, pretože cez deň pracovala ako krajčírka a v noci ako kabaretová tanečníčka. Kabaret bolo aj to miesto, kde sa spoznala so svojím prvým veľmi bohatým priateľom, cez ktorého sa dostala ku svojemu druhému priateľovi, ktorý ju aj finančne podporil, aby si mohla otvoriť svoj vlastný butik na čiapky a rôzne klobúky. Jej biznis sa úspešne rozrastol aj na oblečenie a celá jej filozofia bola o tom, že chce, aby sa ženy cítili pohodlne, ale stále vyzerali elegantne, čo v dobe, kedy ženy nosili korzety, bolo naozaj úplne revolučné. V roku 1921 vznikol aj jej veľmi slávny Chanel No. 5 parfum a aj keď ho vytvorila Coco, za distribúciou a produkciou stála židovská rodina Wertheimer. Coco sa vôbec nepáčilo, že vlastne iba 10% firmy a chcela túto rodinu odstrániť úplne z vlastníctva. Preto sa počas druhej svetovej vojny stala nemeckou špiónkou a kolaborovala s nemeckým režimom. Coco sa z veľmi logických dôvodov po druhej svetovej vojne na celkom dlho odmlčala a jej značka profitovala čisto iba z parfémov nasledujúce dekády. V 50. rokoch urobila jej comeback kolekciu, pretože sa do mody začali vraciať za staré siluety a korzety, ktoré ona úplne nenávidela. V nasledujúcich rokoch zasa znova dokázala preslaviť svoju značku, no v roku 1971 opustila tento svet. Keď zomrela, Chanel zasa znova upadal, no to všetko sa zmenilo v roku 1983, keď do značky vstúpil Karl Lagerfeld. Karel sa počas 80. rokoch celkom silno držal toho imidžu, ktorý nastavila Coco, no v 90. rokoch začal viac experimentovať a jeho shows boli úplne také extravagantné, čím zmodernizoval Chanel. Tie jeho modné prehliadky boli dosť teatrálne, pretože napríklad urobil fashion show, kde bola obrovská raketa, ktorá vzlietla, potom bola ďalšia fashion show, ktorá vyzerala ako supermarket alebo aj les dokonca. No potom, čo Karel zomrel, sa kreatívnou riaditeľkou stala jeho dlhodobá pracovníčka Virginie Viard, ktorej éra nebola veľmi úspešná, pretože ľudia hovorili, že jej oblečenie vyzerá celkom nelichotivo. A po 5 rokoch do značky vstúpil dizajner Matthew Blazy, ktorý tam je doteraz a zatiaľ to vyzerá, že jeho éra bude veľmi úspešná. A vy už konečne viete niečo viac o značke Chanel.